pri dvojke z tejto hry YouTuber Tikon. Môžem to združovať a poďme na to. OK. Takže za koľko to predávajú tento dropper? 95 000. Hrablo. Toľko ani my nemáme. Keď či to dám rovno do baráku, tento super shop. Skoro. Nevadí. Ale potrebujem 95 000. Aspoň toto robí. Super. A to už je posledný. Dobre. Tak to je super. OK. Potrebujeme teda 185 000 obraťov. Ale to nebude problém. No už tu nejako dlho natáčam, ak môžete vidieť, už mám 175 000 odberateľov. Tak to máme. Wow, to je pekné. Ďalšie tu máme za 225. Nevadí. Ešte 40 000 a máme to. Týchto peňazí a máme to. OK. Ideme si skúsiť vyžebrať nejaké veci. Čo povie na to, keď skúsime dať Kajtan 61 za frenda. Vyzerá to, že už máme posledný ony. OK. 40 000, OK, to budeme mať takú. No máme tých 40 000. Takže buď 50 000, alebo 50 000. No ľudia toto. Tak 50 000, tak potrebujem 100 000. To bude celkom oriešok, tak tu počkáme. OK, tak máme tých 100 000. Ideme si to kúpiť. OK, za 25 000 to nebude taký problém. OK, tak máme polnú 100 000. Zas? To čo je? Jak rýchlo. Tak. Za 25 000. OK, tak to nebude taký problém. OK. To bude taký problém. Ideme.
55 64, ok. Som nečakal. A my už sme úplne chudí, my tu na nič nemáme. A tu je môj merch. Vyzerá šašer, ok. Idem si pre prachy. Ale, koľkože tu máme odberateľov. Super. Ideme do druhého patra. Dúfam, že toho susedka predbehneme v tej hre, ten už ma tak hnevá. Asi sa zblázním. OK. Tak. Kuchynku robíme najprv. Najprv robíme kuchynku, potom robíme kúpeľňu a potom sa môžeme vrhnúť na tú obývačku. Teleport. Tak, ďalšie 30 000. Môj bože, toto budeme behať jak sedliak. Jump, tak, mám to. Takže 40 000, to asi budú všetky moje prachy. Hrozné. A potom má taký spôsob, že si tu počkáme na 100 000. Počkáme si to na 100 000. OK, YouTube. OK. Máme sa tiež obrať nejaké prachy. Teda, témy. Že čo proste, tak ideme napríklad tú tému zelenú žabákovi. Tam máme nejakú bitku na furt. Viete, oni ma furt dávajú po nich. Chcem ich ukázať, kto je to pravý god. Už je tu len jeden. Tam typky a typek si tam dajú nejaké... Je tu po mne dva. Čo budeš sranda. Skúsim sa ku nejak dostať. Neviem jak. Doma jeden nekalý spôsob. Sa to skúsime proste cez strom. Aha, tu sa dá max. Hej, tak. A nič idem domov. No, som doma. Máme tu tých 100 000. Možno rýky cestou, tak to neviem. Probujeme 50. No tak chápete, 85 000 za kúp. Som utratil aspoň 320 000 za jednu kuchyň malinku, chápete? A za už niekto 85 000. Šiši. Ale ako budeme mať na toto.
vyzerá, že už máme aj viac než sme chceli. Tak, ideme hore. Kia.